Dobrý deň, milí moji priatelia. Tak ako každý deň, aj dnes trávim v dielni, robím postavičky na Betlehem, lebo píšete, že máte záujem, dávate si objednávku. Už teraz si ju môžete dať znova. Dnes vám ukážem takú vychytávku, keďže drevo berem z píly, ktoré je tak ešte vlhké, tak som si urobil, ak ste takí kutiloví a drobní, čo potrebujete dosušiť, tak tu mám takúto chladničku, v ktorej mám ventilátor, ohrievač a takto si tam dávam sošky, zavriem a na druhý deň to mám všetko suché. A takto pokračujem každý deň. Ďakujem, že ma sledujete. Pozdravujem vás všetkých v novom roku. Ať sa darí. Ahojte.